Znie to úžasne. Španielská kuchyna je plná fascinujúcich chutí a tradícií. A nič nie je lepšie ako naučiť sa pripravovať tieto jedlá priamo od miestnych Španielov. Paella je jedno z tých ikonických jedál, ktoré naozaj definujú španielskú kuchyňu. A mať možnosť naučiť sa ju pripravovať v prostredí je skutočne jedinečný zážitok. Okrem toho, že budeme mať možnosť ochutnať tradičné španielské jedlá, bude to tiež skvelá príležitosť poznať miestnu kultúru prostredníctvom jedla, ktoré je pre Španielov veľmi dôležité. Táto dovolenka znie ako skvelá príležitosť na prežitie nezabudnutelných chvíľ s rodinou. Zatiaľ, čo objavujeme tajemstvá španielskej kuchyne a učíme sa pripravovať jedlá, ktoré nám pripomenú tento nádherný kúť sveta. Dúfam, že sa dožijem, kedy budeme môcť spolu zažiť tieto zážitky a buďte si istí, že všetci, ktorí sa rozhodnú pridať sa k našej dovolenke, si odnesú nezabudnutelné spomienky a nové krásne zážitky celé pre všetky rodiny.